Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať... Čaute, tu je Smoky a vítajte pri ďalšom videjku. Toto videjko je z Minecraftu, z Exitu. A čo by som tomu ešte povedal? No, to je všetko, čo by som povedal. No áno. Na začiatku dostanete takú knižočku, kde máte popísané vlastne nejaké materiály, na začiatku štartujeme logovinky a tak ďalej. Takže my sa vydáme, dajme tomu počkaj, nie mi to seká, ne? No nevadí, dúfam, že mi to už prestalo, ale že mám nesmierne lagy. A super, už to ide. No, takže drevo ťažiť nebudeme, lebo je to vlastne exitné. Na každom kroku je niečo, na každom kroku niečo nájdete, až keď stromčeky budem potrebovať. A tu sú tie citróny, či jak sa to volá? Nejaké moldovery. Počkať. Je to dobré? Áno, super. No. Tam už vidím nejakých typečkov. A nie, to boli len... A nie, to myslím to vážne. Dobre, špeciálne nie sú. Prečo sú tu všade plišery? No, nie je za mnou super. No, takže teraz sa neviem hore dostať a sme teraz za... Bože môj. Za touto skalou. Sme v tom lese. No dobre, takže no teraz. My sme tu a ideme... Nejak sa mi nechce našiť téma páčov. No, tak ideme. No dobre, takže... No, to ja neviem vôbec, kde ideme. A už sa mňa niečo načítava, niečo zaujímavé. A čo to je? Strom! Paráda, takže pri ňom by sme si mohli urobiť domček. To vyzerá tak pekne. No čo teraz, kým tam dojdeme? A ďalší máme. Toto je ale tie blueberry, či čo? Áno, blueberry. Super. No, dobre. Kone. Au. To bolo kruté aj na mne. Špeciálne omyty, či čo? Nevolia. Nie. Nie. Dobre, takže... Super. Ja, že v tomto dieli nebude žiadne dobrodružstvo, ale už vidíme nejakú vežičku. Tu by sranda. A tu vidíme koníka. Chceš, ale? Ale tak nie dám. On má bucho.
Čo za konia takého som v Hexite? Ona zabije. No poď, nemáš na mňa. No? Čo? Nie si taký machar, čo? Čo z neho vypadlo? Srdce? Či čo to je? Nechápem. No nevadí. Takže už sme pri mamutovi. Nie, to je slon. A super, aj domček pre mňa tu postavili. Tak oni vedeli, že ja som pôjdem určite. A že to je zahradka na mape, či čo? Super, je v poučenom stave na to. Takže my si tu nastavíme set home. Jaj. Super, dom je nastavený. No, takže teraz zoberieme drevo. A počkaj, ja vám to ukážem. Toto je väža, kde sú vážne epické veci, takže už sa tam vážne veľa teší. A ja to mám na lehká super. Lebo na normálne by som neprežil ani 5 minecraftských sekúnd. By som sa len spal a nezobral. A tak ďalej. To by som nedokázal. No dobre, super. Takže Sakura Wood, to je to bielý. Z toho sa vyrába bielý crafting table a biele sticky, ne? No, pracovný stôl bielý. No, tamto ty si nebudem začínať, nemá kon skladal. Áno, aj biele sticky, super. Takže si vyrobíme krompo a meč. Hodili by sa nejaké kodu. Jeden. Super, máme už aj cobblestone. Nič nám nechýba. Paráda, ideme obsadzovať väžu. Tak, ideme. Takže kade je väža? A tu je nejaký portál, ale do toho poďme na budúcom dieli. No a tu je tá väža. Si len mrknem. Už sa bojím. Nechcem lezať. Tak si tu zatiaľ urobíme záhradku. Á, super, už na mňa zabudol. Ja som neubral nič. Či čo? Jednou ranou? Tak ideme na niečo ťažšie. No, čo je? No, aj som len badal. No ale ma dáva aj slony, bože. Som zvedavý, čo vypadne. Super, čo vypadlo? Čo vypadlo? XPčka. To je všetko.
počkaj, takže tu by mal byť... Počkaj. OK. To na všetky strany otvorené. Ja to môžem srať! Ty kokos! No dobrý. Oh my god. No. Vyvrátil som ti rodinu, no čo s tým robiť, no? Zavieš ma ty, taký suchá? No dobrom to myslím. No poď, no, čo s tým robíš? Hezky niečo z neho vypadlo, takže vypadlo koža a ďalšie srdiečko, na čo sa to používa. No. Ja počkaj, to sa používa na tých koňov špeciálnych. A ja som teda, ja neviem, na čo sa to používa. To je čo, šiapka? No, zabil som ti otca, čo s tým urobíš, no? Nedovolil si nás slabším, dobre, no? A to bude koniec dnešnej epizódky. Uvidíme sa na budúce.